Šéfkuchár Palfy restaurantu náležiaceho Palác Art Hotelu Pezinok, známeho ako Šimák zámok, Martin Novák. Maťo, vítaj vo Šéf TV. Ahoj, ahoj, Jan. Je to pre teba ako pre šéfkuchára toto prvá skúsenosť s hotelovou gastronómiou? Nie, už som mal nejaké skúsenosti. Začínal som kedysi v hoteli, mal som aj jednu takú zastávku v mestskom hoteli a toto je ale ten najväčší projekt, čo sa týka hotelov, ktorý mám. Je to niečo veľké. Zastrešujeme strašne veľa vecí. Mám tu dve reštaurácie, eventové, oddelenie a tak ďalej, takže robiť máme čo, takže je to hodne. No. Ty si tu vlastne od roku 2019? Áno, maj 2019, áno. Takže vlastne s tým odstupom času už sa môžem spýtať, či ti to sadlo, tá hotelová, pretože je to iné. Je to veľký rozdiel diametrálny oproti reštaurácii, že je to úplne iný život. Začína to niekedy okolo 6 ráno, kedy prichádzajú prví zamestnanci na raňajky. Končíme niekedy po polnoci, keď sú nejaké eventy, svadby a tak ďalej. Takže ten ruch je tu veľmi, veľmi rozsiahly a je to náročné, akože, čo sa týka tohto, ale človek si zvykne na všetko, takže s odstupom času hovorím, že je to v pohode. Už je to v pohode. Ono veľa ľudí ťa bude poznať, alebo veľa hostí ťa bude poznať ešte, keď si robil v bratislavskom Fachu, čo bola vlastne jednu dobu najslavnejšia slovenská reštaurácia. A ty si vo svojej dobe ako vnímal ten Fach? Vieš čo, no ja som do Fachu nastúpil po Lukášovi Heskovi, čiže tam to bolo rozbehnuté veľmi dobre. No, mojou úlohou bolo potom samozrejme sa s tým celým nejak vysporiadať a pokračovať v tej nastavenej nejaké latke a ísť si svoju cestu. Takže ja si myslím, že Fach bol dobrý projekt a tak. No, a boli ste v tej dobe líder na trhu? Bol Fach, udával trendy? Vieš čo, nikdy som sa ja nejakým spôsobom nezamýšľal nad týmto. Ja si robím robotu tak, aby bavila mňa, aby bavila zákazníkov. Čiže no je to ťažko povedať, že či sme boli... Ja som to nevnímal. Ja si vždycky nejakým spôsobom nepozerám na to, čo si myslia ostatní, alebo akým smerom sa uberáme, jak to celé ide. Samozrejme, pre mňa musí byť ten zákazník spokojný. To je pre mňa alfa, omega veškerej veci. A či už kolegovia z branže ma vnímajú pozitívne, alebo teda majú svoj názor iný na to. Pre mňa zákazník podstatný. Dobre, tak sa opýtam ešte inak. Boli tam vtedy, v tej dobe na Slovensku podniky, ktoré dokázali držať krok s Fachom a s tým trendom? Ja si myslím, že bolo na Slovensku pár dobrých podnikov a stále aj je, takže myslím si, že určite sme neboli jediní dobrí a je na Slovensku veľa šikovných chalanov, ktorí to robia srdcom, takže myslím si, že bolo určite veľa konkurencie, ak to tak nazvem. A bol pre teba Fach najväčšou kuchárskou školou? Či bol školou, to je ťažko povedať. Pre mňa to bolo po Skybare, kde som odišiel priamo teda do Fachu. Bola to veľká výzva hlavne, pretože, ako som spomínal, po tom Lukášovi to bolo nastavené hodne, hodne vysoko. Ja som musel vtedy hodne preladiť svoju mentalitu na ten Fach a na tú celú víziu a na to, čo mi to ponúkalo, teda ten job. Musel som zmeniť svoje myslenie, čo sa týka kuchárskej stránky, motivovať personál a hlavne proste sa odviazať od tých možno konvenčných vecí a ísť si svojou cestou. Hej. Čiže tam som si vyskúšal možno trošku viac experimentovať. Vyskúšal som si nejaké moderné trendy, skúsil som vlastne sa odviazať od nejakých zaužívaných tých myslení a išiel som si svojou cestou, takže tak nejak som to vnímal už vtedy. Takže išlo vlastne hore aj sebavedomie, ale v tom dobrom slova zmysle. Určite. Samozrejme, že bolo tam veľa pekných momentov, veľa dobre, skvelé odrobené roboty a s tým samozrejme boli spokojní zákazníci a tým pádom ti rastie aj tvoje kuchársko menie a celý ten podnik proste rastiete spolu. Takže myslím, že to bolo veľmi pozitívne. Ty ako šéf gastronomie, ak to tak môžem nazvať, tu na Šimák zámku, kde sa práve nachádzame, tak ty určite musíš inšpirovať alebo motivovať ten svoj tím. Tak ma teraz zaujíma, kto na Slovensku treba inšpiruje teba. Ak taký niekto je? Vieš čo, ťažko povedať. Ja hovorím, že nejak nesledujem úplne do detailu prácu každého kolegu. Skorej to vnímam tak, že okrajova sa dostane, keď niekam sa idem najesť, tak proste pochválim a pokecáme a tak ďalej. Tá inšpirácia u mňa prichádza zo všetkého. Ja proste idem do prírody, tam si niečo zoberiem. Samozrejme, dneska knihy študujeme, ideš niekde sa najesť. Zo všetkých motivov si bereš rôzne nejaké inšpirácie. A už potom záleží na tvojom duchu a na tom kuchárskom srdiečku a hlave, že ako
ako to vieš pretvoriť, ako to vieš vytvoriť, ako si to vieš proste zoskladať. Samozrejme, po tých 20 rokoch gastronomii už máme aj vytvorené nejaké chuťové palety, takže už vieš presne, keď zavrieš oči, že čo s čím dobre skombinovať. Takže už je to len, hovorím, na takom nejakom freestyle, čo máš v hlave. Takže.